Kam ideme, mama? No, vedľa, zlatičko, vedľa. To je čo vedľa? Do vrtná oáza. Je to iba jednosmerka? No asi je, ale... Nevím, dobre ideš. KBA Bratislava. Smerovku až kde ide do... Už by bola bomba, keby dal ty do smerovku, ty by sa rozbehol, by ťa vpadil a on by vravel, ale ja som nemal smerovku a ty by si mu ukázal, haha, mal, že? Haha. Haha, mal. A on by povedal, a ja som zastaviť rovno. Šuma. Ja šuma. Také palmy veľké. Kde? Také zviazané. Kde ideme, lásočka? Do garáže. Nemôžeme. Čo tu? To je kde tu? Tuto, keď počkaj, ten kaškaj, keď ma parkuje restaurant. Koňo ľudí a ľudí. Ulicová svetriak riadivé. Hodivé. Pred sebou máš voľná, hej, tam je na stopíku. Čak Gujo ide preč. On tam stojal. Aha. Čo? Otvorený rádio. Tuto máš. Mal si. No. Čo tam je vedľa ešte o jedno. Tuto, dívaj sa. Ale o jedno tam je voľné. Behind. Čakaj, čakaj, Savana.